Clarissa Pinkola STS Ženy, ktoré behali s vlkmi. Kapitola 11. Vzrušenie. Znovu nájdenie posvetnej sexuality. Necudné bohyne. V divokom podsvetí ženskej podstaty žije istá bytosť. Je ňou naša zmyslová povaha. Tak ako každé iné celistvé stvorenie, aj ona má vlastné prirodzené vyživovacie cykly. Táto bytosť je zvedavá a bádavá a všímavá. Niekedy prekypuje energiou, inokedy je pokojná a krotká. Reaguje na podnety, ktoré súvisia so zmyslami. Na hudbu, pohyb, potravu, pitie, pokoj, ticho, krásu, temnotu. Práve tento ženský aspekt prináša vzrušenie a oheň. Nie je to vzrušenie typu Poďme si to spolu rozdať, och, zlato, zlato. Skôr je ako podzemný oheň, ktorý planie v cykloch vysoko a potom nízko. S energiou, ktorá sa týmto ohňom uvoľní, žena nakladá tak, ako uzná za vhodné. Ženské vzrušenie nie je stavom sexuálneho nabudenia, skôr stavom intenzívneho zmyslového vnímania. Jeho súčasťou je ženská sexualita, no neobmedzuje sa len na ňu. O používaní a zneužívaní tejto stránky ženskej zmyselnosti by sa tiež dalo veľa napísať. Rovnako aj o tom, ako samotná žena a iní ľudia prikladajú do tohto ohňa polená v rozpore s jeho prirodzenými rytmami alebo sa ho pokúšajú v celej jeho veľkosti udusiť. Poďme sa teraz zamerať na aspekt, ktorý je ohnivý, bezpodmienečne divoký, šíri teplo a zohrieva príjemným pocitom. Toto zmyslové vyjadrenie modernej ženy rýchlo odbijú mávnutím ruky. Na mnohých miestach sveta a v mnohých historických obdobiach bolo úplne zavrhnuté a zakázané. V ženskej sexualite sa nachádza aspekt, ktorý v pradávnych dobách nazývali posvetne obscénnym. Slovo obscénnosť však vtedy neznamenalo to, čo si pod ním predstavujeme dnes. Duchaplným a vtipným spôsobom vyjadrovalo sexuálnu múdrosť. Kedysi existovali kulty bohyň zasvetené ženskej sexualite. Obrady neboli neúctivé, hanlivé ani pohrdavé. Zaoberali sa zobrazovaním tých častí nevedomia, ktoré do dnešnej doby ostávajú tajomné a z veľkej časti nezmapované. Vedieť, že samotná myšlienka o posvetnosti sexuality siaha k starobilým kultúram je pre nespútanú ženskú povahu rozhodujúca a životne dôležitá. Obscénnosť je len jedným z mnohých neoddeliteľných odtieňov posvetnej sexuality. V starobilých ženských spoločnostiach existovali bohyne obscénnosti, Nazývali ich tak pre nevinnú, no prefíkanú necudnosť. No jazyk, pri najmenšom anglicky, bráni ženám pochopiť necudné bohyne, hociakým iným, než vulgárnym spôsobom. Preto tu uvádzam naozajstný význam slov necudný a obscény, ako aj ďalších s nimi súvisiacich výrazov, Myslím si, že z ich pôvodných významov sa dá pochopiť, prečo bol tento aspekt starých bohýň vytlačený do podsvetia. Bola by som rada, keby ste sami zvážili tieto tri slovníkové definície a vyvodili z nich vlastné závery. Dirt Slovo sa dostalo do angličtiny v 12. až 15. storočí. Pôvodne pochádza pravdepodobne z islandštiny, zo slova drit, čo znamená výkali. Jeho význam bol rozšírený a zahrňa špínu, všeobecné zašpinenie, prach, hlinu a obscenosti každého druhu, najmä slovné. V slovenčine znamená anglické slovo dirt, špínu, nečistotu, hlinu, hriešnosť či necudnosť spája sa so špinou alebo s nemravným sexuálnym obsahom. Dirty word V preklade špinavé obscénne slovo. V súčasnosti sa v anglickom jazyku používa aj na označenie niečoho, čo sa stalo spoločensky alebo politicky nepopulárne, nepriateľné alebo podozrivé. Často nezaslúženou kritikou a ohováraním alebo preto, že vytrča z radu a nezlučuje sa so súčasnými trendmi. Obsín V preklade do slovenčiny necudný obscény. Výraz pochádza zo starej hebrejčiny. Slovo ob znamená čarodej, čarodejnica. Všetky vyššie uvedené výrazy sú hánlivé, hoci po celom svete existujú pozostatky príbehov, ktoré s týmito výrazmi súvisia a ktoré prežili rozličné čistky. Tieto pozostatky príbehov nás informujú, že obscéne vonkoncom nie je vulgárne. Obscéne je skôr nejaké fantazíne stvorenie, ktoré by ste si veľmi želali, aby vás navštívilo a stalo sa jedným z vašich najlepších priateľov. Keď som pred niekoľkými rokmi začala rozprávať príbehy necudných bohýň, Ženy sa usmievali a potom sa pustili do smiechu, keď sa dozvedeli o hrdinských činoch žien, skutočných aj mýtických, ktoré použili sexualitu a zmyselnosť na zdôraznenie, uistenie, zľahčenie smútku, vyvolanie smiechu a tak napravili niečo, čo sa v psyché pokrivilo. Rovnako ma privádzalo do úžasu, ako ženy pri týchto rečiach prekračovali svoje hranice výbuchmi smiechu a radosti. Ale najprv museli odložiť všetky naučené zábrany, ktoré im v podvedomí vytýkali, že sa nepatrí, aby sa dáma smiala takýmto spôsobom. A práve na takýchto príbehoch. Neraz som bola svetkom toho, ako žena potláčala a škrtila vlastnú vitalitu, keď sa v nejakej situácii snažila chovať ako dáma, namiesto toho, aby voľne dýchala a prejavila radosť. Aby ste sa mohli smiať, musíte sa vedieť nadýchnuť a vydýchnuť v rýchlom slede za sebou. Z kineziológie a iných rôznych telesných terapií, napríklad s hákomi, vieme, že pri nádychu preciťujeme vlastné emócie. A keď si ich neželáme pociťovať, zadržíme dých. Počas smiechu sa telo uvoľní, dýcha naplno a žena môže pocítiť nepovolené emócie. A aké by tieto emócie mohli byť? Nemusia to byť pocity samotné, ale skôr úľava a liek na dlho uväznené emočné stavy, ktoré sa často uvoľnia ako zadržiavané slzy. Oživia zabudnuté spomienky alebo príde k reťazovému výbuchu vnútornej zmyselnej prirodzenosti. Ujasnila som si, že dôležitosť týchto bohyn necudnosti spočíva v ich schopnosti uvoľniť všetko príliš tesné, odľahčiť melanchóliu a beznádej, priviesť telo k tomu druhu humoru, ktorý nepatrí intelektu, ale samotnému telu a uchovať tieto priechody čisté. Nenaša naša myseľ, ale telo sa smeje príbehom o kojotovi, historkám strýka Trungpa, citátom May Westovej a podobne. Potmehúctvo a humor obscénnych bohyň môže priniesť vitálnu formu lieku a rozšíriť ho cez endokrinný a neurologický systém do celého tela. Nasledujúce tri príbehy stelesňujú obscénnosť spôsobom, akým používame tento výraz tu, teda s určitým druhom sexuálneho a zmyselného pôvabu, ktorý vyvoláva pozitívnu, radostnú a hlavne uvoľňujúcu emocionalitu. Dva príbehy pochádzajú zo starých čias a jeden je moderný. Všetky sa týkajú necudných bohyň. Volám ich tak, pretože dlho blúdili pod zemím. V pozitívnom zmysle patria úrodnej pôde, blatu, kompostu, psyché. Tvorivej látke, z ktorej sa rodí všetko umenie. V skutočnosti necudné bohyne reprezentujú tú časť divokej ženy, ktorá je sexuálnou a posvetnou zároveň. Baubo, bohyňa brucha. Jedno mocné príslovie hovorí Ella habla por el medio en las piernas. Oda rozpráva z miesta medzi svojimi nohami. Krátke príbehy o mieste medzi nohami sa rozprávajú po celom svete, Jeden z nich je príbeh o Baubo, bohyni antického Grécka, tzv. bohyni obscenosti. Má aj staršie mená, napríklad Iambe a zdá sa, že si ju Gréci vypožičali z oveľa starších kultúr. Archetypálne divoké bohyne posvetnej sexuality a plodnosti života, smrti života sú súčasťou svetových mýtov od vzniku ľudstva existuje len jeden obľúbený odkaz na Baubo zachovaný v písomnostiach a z pradávnych čias. Takže to vyvoláva dojem, že jej kult zničili a pochovali nájazdy mnohých dobyvateľov. Mám neochvejný pocit, že niekde, možno pod všetkými tými lesnatými kopcami a horskými jazerami Európy a Východu existujú jej chrámy plné artefaktov a kostených ikon. Nie je teda náhoda, že o Baubo počulo len zo pár ľudí. Nezabúdajme však, že jeden úlomok archetypu dokáže niesť predstavu celku. A my tento úlomok máme, pretože máme príbeh, v ktorom sa Baubo zjaví táto bohyňa je jednou z najmilších a najpytoresknejších vznešených bytostí, ktoré žili na Olympe. A toto je moja kantadora, moja verzia príbehu, založená na prastarom pozostatku príbehu o nespútanej baubo. Stále žiari v post-matriarchálnych gréckych mýtoch a homérových veršoch. Persefona Nádherná dcéra matky zeme Demeter sa jedného dňa hrala na lúke. Pri hre objavila výnimočne pekný kvet a siahla po ňom končekmi prstov. Zrazu sa jej začala triasť zem pod nohami a krajinu rozčesla obrovská puklina. Z hlbín podzemia sa vynoril Hades, boh podsvetia, Zastal pred Persefonou, vysoký a mocný, vo svojom čiernom koči ťahanom štyrmi prízrakmi koní. Vtiahol ju do svojho koča tak prúdko, že jej závoj a sandále poletovali vzduchom. Poháňal svoje kone dolu až do najhlbších útrop zeme. Persefonine výkriky čoraz viac slabli a napokon sa trhlina v zemi nad nimi zatvorila ako by sa nikdy nič neprihodilo. Hlas kričiacej panny znel ozvenou v kameňoch vysokých hôr. Bublal vlhkým plačom vo vlnách morí. Demeter počula kamene vykríknuť. Počula ten vlhký plač mora. A v zápetí sa po celej zemi rozprestrelo strašidelné ticho a vôňa pošľapaných kvetín. Demeter si strhla veniec zo svojich nesmrteľných vlasov. Z ramien spustila svoje tmavé závoje a letela cez krajinu ako veľký vták. Hľadala a volala svoju céru. Tej noci stará babizňa na kraji jaskyne poznamenala svojim sestrám, že v ten deň začula tri výkriky. Jeden mladý hlas, kričiaci froze, ďalší žalostne volajúci a tretí, ten patril Demeter, nariekajúcej matke. Persefona nikde nebola a tak sa Demeter pustila do bláznivého a mesiace trvajúceho hľadania svojho milovaného dieťaťa. Zúrila, nariekala, kričala, spýtovala sa na ňu, prehľadávala každý kúsok zeme zo spodu, vo vnútri a na povrchu prosila o zmilovanie, prosila o smrť. Ale nech robila, čo robila, nemohla svoje drahé dieťa nájsť. A tak tá, ktorá dávala väčší rast a rozvoj všetkému živému, prekliala všetky úrodné polia na svete. Vo svojom zármutku kričala Zomrite! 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 Demeterina kliatba spôsobila, že sa nemohlo narodiť žiadne dieťa. Nemohla vyrásť žiadna pšenica na chlieb, nekvitli žiadne kvety na oslavu ani konáre pre mŕtvych. Všetko ležalo zvednuté a zoschnuté na vyprahnutej zemi alebo pri suchých prsiach bez materinského mlieka. Samotná Demeter sa už viac nekúpala. Šaty sa jej zaniesli špinou a vlasy vyseli v zamotaných chumáčoch. Hoci bolest v jej srdci bola neznesiteľná, nevzdávala sa. Po dlhom hľadaní, vytrvalom vypitovaní a prosíkaní, ktoré k ničomu neviedli, sa zrútila pri okraji studne v dedine, kde ju nepoznali. A ako si tak opierala svoje ubolené telo o chladnú stenu studne, podišla k nej žena, lepšie povedané, istý druh ženy. Táto žena pritancovala k Demeter, vrtela bokmi, ako by naznačovala sexuálny styk a triasla počas tanca prsiami. A keď ju Demeter zbadala, nemohla si pomôcť, ale trochu sa pousmiala. Tancujúca bytosť bola v skutku veľmi magická. Nemala hlavu, prsné bradavky boli jej očami a pošva jej ústami. A prostredníctvom týchto svojich pôvabných úst začala žena rozprávať Demeter aké si milé, šťavnaté vtipy. Demeter sa začala usmievať, potom sa zachychotala a napokon vypukla do srdečného smiechu. Obe ženy sa spolu smiali. Malá brušná bohyňa Baubo a mocná bohyňa Demeter. Matka Zeme. A práve tento smiech vytiahol Demeter z depresie a dodal jej energiu pokračovať v pátraní po svojej cére. A tak vďaka pomoci Baubo, starený Hekaté a slnečnému bohu Héliovi bolo hľadanie nakoniec úspešné. Persefona sa vrátila k svojej matke a svet, krajina a bruchá žien znovu rozkvitli. Odjak živa som túto malú baubo milovala viac než akúkoľvek inú bohyňu gréckej mytológie a snáď aj viac než akúkoľvek inú postavu či obdobie. Nepochybne pochádza z doby neolitických brušných bohyň, ktoré sú tajúplnými postavami bez hlav a niekedy aj bez rúk a nôh bolo by dekradujúce vyhlásiť, že tieto bohyne sú skrátka postavami symbolizujúcimi plodnosť, pretože sú oveľa viac než len tým. Sú talizmanmi ženských rozhovorov. Viete, toho druhu rečí, ktoré by ženy nikdy, naozaj nikdy neviedli pred mužmi, jedine ak by sa vyskytli naozaj veľmi zvláštne okolnosti. Toľko rečí, pre trochu smiechu Tieto malé postavy reprezentujú jedinečnú vnímavosť a citlivosť, aké nemajú na svete obdobu. Prsia a to, čo je v nich cítiť, pery pošvy, v ktorých má žena pocity, aké si iní môžu predstavovať, ale cíti ich iba ona. Prinášajú aj brušný smiech, jeden z najlepších liekov Aké žena môže mať? Vždy som považovala ženské kávičkovanie za pozostatky starobilých ženských rituálov spoločného trávenia času, rituálov bruchovravy, keď ženy hovoria zo srdca to, čo si naozaj myslia, vyslovujú svoju pravdu. Bláznivo sa smejú, cítia sa oživené a keď sa vrátia domov, všetko je zrazu lepšie. Niekedy je ťažké dostať mužov preč, aby ženy mohli byť sami so sebou. Viem, že za starých čias ženy povzbudzovali mužov, aby odišli na rybačku. Tento trik používajú ženy od nepamäti na to, aby muži na chvíľu odišli a oni mohli ostať sami so sebou alebo s inými ženami. Žena túži z času na čas žiť len v čistoženskej atmosfére, či už o samote, sama so sebou alebo s ostatnými ženami. Je to prirodzený ženský cyklus. Mužská energia je milá. Je viac než milá. Je prepichom, nádherou. No niekedy sa podobá na nadmerné množstvo presladenej švajčiarskej čokolády. Keď jej máme priveľa, Začneme túžiť potom, aby sme niekoľko dní mohli jesť len trochu čistej, studenej ryže a číry horúci vývar, aby sme si vyčistili jazyk a podnebie. Z času na čas to naozaj potrebujeme. Navyše nás malá brušná bohyňa Baubo privádza k zaujímavej myšlienke, že trocha obscénosti môže pomôcť zahnať depresiu. A je pravda, že určitý druh smiechu, vyvierajúci zo všetkých týchto príbehov, ktoré si ženy navzájom rozprávajú, ženských príbehov, ktoré sú pikantné až k bodu absolútnej neslušnosti, pošteklí libido. Tento druh smiechu v ženách znovu zapaluje záujem o život. Brušná bohyňa a brušný smiech je to, čo chceme. Preto si teda medzi samoliečebné poklady pridajte aj zo pár krátkých, necudných príbehov, príbehov, aké rozpráva Baubo. Tento druh príbehov je mocným liekom. Zábavný, necudný, zemito telesný príbeh nielenže dokáže odohnať depresiu, môže úplne vyrezať to čierne srdce zlosti a zanechať ženu šťastnejšiu než predtým. Vyskúšajte to sami a uvidíte. Teraz vám nemôžem povedať veľa o ďalších dvoch aspektoch príbehu o Baubo, pretože sa o nich dá hovoriť len v malej skupinke žien a len so ženami, no môžem povedať toto. Baubo má aj ďalší aspekt. Vidí prostredníctvom svojich bradaviek. Pre mužov je to záhada, ale keď na to upozorním ženy, horlivo prikivujú hlavami a hovoria Viem presne, čo myslíte. Vidieť prostredníctvom bradaviek je istotne zmyslový atribút. Prosné bradavky sú telepatickým telesným orgánom. Reagujú na teplotu, strach, hnev, hluk. Sú takým istým zmyslovým orgánom ako oči na hlave. Čo sa týka rozprávania perami pošvy, znamená to symbolicky hovoriť z primáe materia. Na tej najzákladnejšej, najúprimnejšej úrovni pravdy. Z vitálneho os. Z toho telesného ja, prepojeného priamo s dušou. Čo viac k tomu dodať, než to, že Baubo hovorí z materského ložiska, z hlbokej bane, doslovne z hlbočiny. V príbehu, kde Demeter hľadá svoju céru, nikto nevie, čo vlastne Baubo rozprávala Demeter. Ale máme o tom určité predstavy.